Ahojte čaute, vítajte z prvého dňa na úžasnom Tenerife s úžasným počasím. A ako sme sa sem dostali, to všetko môžete vidieť vo včerajšom vlogu, aká bola cesta, aký máme hotel, blá blá blá. Dneska som sa do Ružovo vyspinkal. A môj krok číslo 1 bude viesť na nejaké dobré raňajočky. Neviem, či predtým ešte nejdem pozrieť šmurchlošok bazénu. A zistiť, či vlastne tie raňajky by sa nedali spojiť s tým, že by som mohol byť pri bazéne. Dva menšie bazény. Sú tu aj väčšie. Tu hneď pri bazéne môžem mať aj kebab, keby som strašne chcel. To je niečo pre neskorých raňajkatérov. Dobré neskoré ránko k dobrým neskorým raňajkám. Na týchto rezortoch ma strašne baví, že ma nikto neobmedzuje, odkedy dokedy sa má spať a kedy sa nemá. Pivo si môžete ísť načapovať buď do polnoci, alebo prakticky celú noc, to ešte zistím. A tu vám spravia paelu, hamburger, kebab. Môžete si tam vybrať bufety celý deň. Okrem toho ráno sú samozrejme raňajky do 10.30, večera je do 10.00 a ešte máme aj obed, ktorý... Šmurchloši sa tu bazénu. Hello! Majú tu potom výborné cestovinky pre keuška. Áno? Takých motylíkov so smotanou. Budeš hladný? Ideš sa napapať? Áno? Tak šup hore, ja ti donesem osušku. Začína, keby si videl, keď sa jak pláva. Váška, pozrite Vášku, tu je na zemi. Páči sa mi tu, že je tu málo ľudí. Aha, málo ľudí, veľa jedla. Máme všetko. Máme všetko? Aha. Mamča ma posiela, že jej mám vybrať, že ona si vybrala zlé cestoviny, ale mamča, veď prvý deň sa naložíš z každého kúsoček, aby si vedela, čo je najlepšie. No ja som si, ale... Prdgacoch. Počúva ma, ty vieš vždy všetko najlepšie, tak som zvedavá, či mi vybereš najlepšie, čo chcem jesť. Tak. Výber deluxe. Aha. Paruk, čo mi ty chceš povedať? Také prvé dojmy z úplne prvého dňa. Určite by sa tu našlo veľa vecí, ktoré sa tu dá vytknúť. Nie je to nejaká top. Nie je to dokonalé, ale je to top. Je to akože... jeden z top resortov, kde určite, kde som bol, pretože je to tu veľké. Je tu kopec jedla, je tu obrovské priestranstvo, je to tu proste wow. Hovorím si, dám si iba trošku, veď teraz som jedol. Teraz mám plný tanier. Dobrú chuť, Kevka. Čo máš? Zmrzku. Páči sa! Páči sa! Páči sa! Ešte som si všimol, mamča, že okrem teba sú tu neni žiadne pekné baby. V tomto hoteli. Mimochodom ostrov Tenerife, ako aj ostatné Kanárske ostrovy, neviem, či sú tri dokopy, alebo koľko sa to presne ráda, či sú aj nejaké menšie, patria Španielsku. A ostrov Tenerife bol bola posledná zastávka na ceste Krištofa Kolumba do Ameriky. Taká zaujímavosť. Tu ešte doplnil zásoby a vydal sa teda západnou cestou do Indie. Byť 2 metre od niekoho, to je podstatné, ale trošku zle to myslím, lebo tu pečie na to večer a tie tobleroniky sú také ako poroztapané celkom, že mám čo? Máme večeru takto krásne vonku na stole, ale predtým si ešte s Kevkom trošku zahráme fucik.